A čaute ľudia, ja som Gameplayer a vítam vás u ďalšieho videa. Je to na vodovom kanále, lebo je to... Nevedel som sa zase prihlásiť. A mám tu Tomáša, a čo nám tu píše? Ide aj on natáča. Ach, shit. Sme na Facebooku. Môžete vidieť. OK, Facebook. Ideme mu písať, OK. Jaj, no. A Golden. Tomáš. Zatiaľ, kým on napíše. OK, idem si. Kúkať na čo. Marcelo. Toto, čo ty kokos? Čo to tu máme? Čo tu máme? Môj príspevok. Kto lajkol? Shit. Zatiaľ nuda nula. Nuda. Tomášku, come on. Shit. Tak je to nuda. Ja som hladný, lačný. Tomáš nám nič nevypíše. Ach, shit. Kúknite sa, čo tam je. Kúknite. Už není online. What the fuck? Spúvali. Ach, shit. Tak z tohto Facebooku spravím shit Facebook. Dáte si so mnou? Nedám vám. Teraz mi toto napísalo, nevadí. Neboli župy kokos. No nevadí. Všetko mi nevadí. Shit. Viete čo? Neviem, čo vám poviem. Poukazujem vám toto. Šampónik, ale poukazujem vám
môj dom. Ako ste to už mohlo vidieť. A šuš. Dobre, čo? Tam ja nespím. Tam ja neviem čo. A tam máme let's play. Potom tu mám do tabletu. Páky mám kde. Paká. Od trojky. Zase mi takto píše. What? Či mi to možno? Už som. Tak on dotočil. Ja ešte natáčam. Oh shit. Nie. To ho prekvapí. No, ukážem vám bytík. Tak to sme už videli. Kuchynka. Ideme za Pištom. Pišta, sledujete Meťa. Čo hráš? Hrá Cars. Televízor. Čobrička. Tak okej. Shit video. Pre vás. No Tomáš nám už píše. Mám tu kamošov. Chcete? Napíšte si. Počkajte. Ukážem vám. Môj Facebook. Originál. Môj Facebook. Som ale špatný. Čo mi písali? Chcete bytku? Nepíšte hovadiny. Moje video. Hovoríme. Toto som... Čo on píše? Čepka. What the fuck, man? OK. Tak, to bolo náš Facebook s Tomášom a ja sa lúčim, lajkujte, komentujte, odoberáte a zabávajte sa. A čau.